Ahojte všetci, znamenie Panna, toto je váš výklad pre vás na mesiac maj 2023. Ak si toto video nájdete mimo tohto mesiaca alebo tohto roku, to nevadí. Ak si vás video našlo a vy ste ho zapli, je tam odkaz pre vás. Mám čierne od sviečky. Mieli archaneli, duchovný sprievodca, znamenie Panna a maj 2023. Ja som Trio Swords videla. Keď som rozpolila balíček. A hovorím si, má tu niekto zlomené srdce, alebo mal a tam ukáže to. Neviem, duchovný sprievodca, má to byť takto, alebo takto. Hore. OK, thank you. No. Máme tu boj a máme tu prehru. Niekto vyhráva, niekto prehráva. Kto to je? Tam je otázka, či vy, alebo niekto iný. Vyzerá to tak, že vy ste vyhrali, pretože vy sa budete liečiť a vyliečite sa zo zlomeného srdca. Pretože Trio Swords Reverse je liečenie a vyliečenie zlomeného srdca. Táto karta je veľmi smutná, pretože máte tri meče zapichnuté do srdca. Je to veľmi karta, ktorá je... sú tam mraky, prší... Proste sklamanie, veľké sklamanie, obrovské sklamania, trápenia, bolesti, koniec, vyliečenie. A potom tu máme kráľovnú pentaklov a eso pentaklov. Áno, takže, a čo sa týka financií a takýchto sklamaní, kariéry, financií, sa to zlepší v maji pre vás, panny. Čo sa týka financií, kariéry, to bude veľmi dobre. Pretože eso pentaklov je o peniazoch, je to o nových veciach, je to o tom, že prosperita a v kariére to je, že niečo získate, cenné. Kráľovna pentaklov je veľmi taká, čo inteligentná, ona vie, kde investovať, čo robiť s peniazmi, je staršia. Ďalej, čo pre znamenie Panna, presunieme sa duchovný sprievodca na Pannu Anjeli Archaneli, duchovný sprievodca, znamenie Panna a maj 2023, znamenie Panna a maj 2023. Jedna sa tu o peniaze, Panny. Práca. Pozrite sa. Panie Bože. Look at that. Tri najúžasnejšie karty, ktoré vám mohli vyjsť. Neviem, čo je v tejto. Ale je mi to jedno. Pretože tieto karty sú úžasné, Panny. Toto je 10 pentaklov. A to je karta veľkého úspechu, čo sa týka financií. Je to väčšia suma peňazí. Je to dobrá kariéra, je to povýšenie, je to proste všetko možné. Toto je práca. No, toto je, to je kariéra, to je práca. A toto je zber úrody, ktoré ste zasadili. Proste tvrdosť ste pracovali a zaslúžite si odmenu 10 pentaklov. Preto je tu Eyes of Pentacle. Máte všetky karty, čo sa týka peňazí. Čo sa týka peňazí, akože number one. Hej? Neviem čo lásky, ale ako čo sa týka peňazí, super. Eyes of Wands! Wow! A to znamená, že nové veci, nové projekty, nové zážitky, všetko nové. Proste táto karta je nové. Sú to nové veci. Wow. Panny, nemám slov. Nemám slov. Akože toto je najlepší výklad, ktorý som robila. Paráda. Čo sa týka financií, kariéry, prosperity a všetkých týchto, žiadne sklamania, vyliečenie sklamaní. Možno ste dali niekoľko žiadostí a nevzali vás. Možno
vám niekto ukradnul pozíciu vo firme, alebo proste niečo, čo vždy sklamanie, áno, že snažili ste sa, ale furt prišlo sklamanie. Tentokrát nie, tentokrát to už nebude. Takže anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, znamenie Panna a maj 2023. Dobrá správa, pozrite sa. Dobrá správa, čo sa týka financií, kariéry. Toto výklad je celý o financiách. Čo ešte pre znamenie Panna? Znamenie Panna a pozrite sa, 10 pentaklov znova. Oh my god. Panny! Panny! 10 pentáklov dvakrát. I'm done. Page of Pentacle. Dobrá správa. A ja už viem, prečo dobrá správa. Pretože máme tu 10 pentáklov znova. To je väčšia suma peňazí. To je dobrá kariéra. To je postup. To sú proste peniaze, ktoré k vám idú. Čo ešte? Čo ešte? A znova, pozrite sa. Eight of Pentacle, práca. Niečo s prácou a veľmi dobre platenou. Vy sa zdvihnete hore, čo sa týka štandardu a takýchto vecí. Čo ešte pre znamenie Panna? Panna a maj 2023. Pozrite sa, udržite si to. Budete si to držať, ten úspech. Čo ešte? Znamenie Panna. Znamenie Panna a maj 2023. The Knight of Swords. A stane sa to veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Takže to už teraz. No tak, lebo sme v maji. Wow. Oh my god. Panny! Takú radosť som nemala dlho. Four of Wands je karta domova, harmonie, svadby a všetkých týchto takých vecí, oslav. A Six of Wands je karta víťazstva. Je to karta víťazstva, je to proste úspech. To je tak nádherný výklad. Nech Boh dá, nech sa vám všetkým panným toto splní. Všetci, ktorí potom túžite, ktorí to chcete, niekto vám dá, Božičko, nech vám dá. Nech to sa stane. Že by ste mi napísali, Majka, stalo sa to, naozaj. Páne Bože, tak nádherné. Znamenie Panna a maj 2023. Nemáte mať starosti, nie je tu o nič, čo sa báť. No tak bodaj by ste sa aj bali, keď taký krásny výklad. Nemáte mať starosti, všetko je v poriadku. Všetko bude v poriadku. Hrajte sa! Hrajte sa, pani, pretože už o vás je postarané. To jak sa hovorí, Božičko še o mne postará. Tak vy. Božičko še o vás postará, nič še nebujce. Perfektnom načasovaní. Takže príde to vtedy, kedy to má prísť, kedy pre vás to bude najlepšie. Neponáhľajte sa, netlačte na to. Nechajte to, nech to ide. Nech to príde tak, jak to má prísť. Povedzte iba, Bože, dávam na tvoj plán. Dávam na teba a ako kedy ty mi dáš, príjmam. No. Čo ďalej pre znamenie Panna? Ja už by som to najradšej skončila, aby som toto... Znamenie Panna a maj 2023. Look at that. To je váš cieľ. To je proste to máte mať hotovo. A ešte tu máme svadbu. Manželstvo, marriage. Čo ešte pre znamenie Panna?
Konflikt. S kým konflikt? Konflikt. Konflikt. Kako? Strata. Vy ste možno niečo stratili. Vy ste boli vo v týchto energiách sľuby a strata. Počkajte, ja vám to vysvetlím. Vy ste stratili... Ja, tam bolo tá karta. Neviem, či ju tu mám. Tu je. The Three of Swords. Ano. Možno nastali nejaké konflikty, či v práci, či s rodinou, alebo hociako, ano, že proste špatne niekde. A tam prišla strata. Veľmi to bolelo, veľmi to bolelo. Ale vy to máte takto, proste vy toto vyliečite. No, vy vyliečite toto. No a do budúcna vám poradím, nezapájajte sa do konfliktov. Absolútne nie. Ak niekto sa snaží vás dať do konfliktu, povedzte, že odchádzate a vy sa nebudete zapájať. Ani keby sa snažili, neviem ako. Proste vy teraz musíte byť v energiách veľmi pozitívnych a v príjmaní. Ano? Takže vy nezapájajte sa. A keby sa niekto s vami chcel hádať, choďte preč. Nezapájajte sa do žiadnych, ani keď neviem čo by bolo. Proste nie. A ďalej sebaláska. Milujte samých sa. Pretože áno, vy ste mali zlomené srdce, možno manželstvo, môže byť, že manželstvo sa skončilo, že proste zlomil vám srdce, nechal vás, áno, že odišiel po niekoľkých rokoch, ste spolu žili a zrazu má inú a odišiel, také niečo, hej. Milujte samých seba, pretože vám sa rysuje nádherný život. Nádherný život. A verte tomu, je to sľub. Pozrite sa tarotové karty. Takže verte tomuto výkladu, pretože to je pravda. To vás čaká, pani. To je sľub, že áno. To je nádej, to je želanie, áno. A dopredu hovorenie, ako keď povedanie, čo sa stane. A ja vám hovorím, čo sa stane. My sme vo výklade. Takže verte tomu. Tomu krásnemu. Čokoľvek sa predtým stalo, vyliečite to. Kariéra, financie, to... Proste budete sa venovať sebe, tomuto, všetkému, áno. A príde aj láska. My si dáme na lásku, takže uvidíme teraz ešte tieto karty. Znamenie Panna a maj 2023. Znamenie Panna a maj 2023. K vám idú príležitosti. Buďte rebel. No, buďte rebel. Tam, kde nepatrite, nepatrite. Možno sa jedná o prácu, ano, že niekde ste nepatrili, mali ste tam konflikty, mali ste tam veľa problémov. Proste ste tam nepatrili. Buďte rebel, povedzte nie. Odchádzam a hotovo. A príležitosti prídu. Budete mať veľmi veľa príležitosti. Očakávajte dobré veci. A aj predstavujte si, že to dopadlo dobre, že to dopadne dobre, že to takto dopadne, že budete mať to, pretože to vám pomôže a aj dvakrát si užijete ten pocit, ano? Že raz v hlave a raz naozaj vo skutočnosti a potreby. Venujte sa sami sebe. Je čas pre vás. Dajte si prestávku. Myslíte veľmi veľa? Proste čas si nastavte tak, aby ste sa starali aj sami o seba, pani, aby ste sa starali o svoje potreby a potom ostatné. Áno, že by ste mysleli aj na seba, tak si čas urobte, aby to nebolo len o niekom inom. Hej? Že vy sa nestaráte o seba, len o ostatných, od všetkých okolo, ale vy ste nabok. Čo ešte pre znamenie Panna a maj 2023. Takže volali ste svoju soulmate, spriaznenú dušu a tam príde niekto, kto budete mať veľmi magnetickú príťažlivosť s niekým. Ale to je niekto, koho ste už stretli. You already met the romantic partner you seek. Vy už ste našli niekoho. Vy už ste našli niekoho.
vašeho romantického partnera vy už ste našli, niektorí z vás. Čo slobodný single a láska, pani, slobodný pane. Šťastie vás čaká. Veľké šťastie. Nejaký zväzok, compassion, už dvakrát máte súcit, radosť, ten pravý, ten jediný. Chemistry, chemistry, priťažlivosť, chemia medzi vami. Wow, romantické gesto, bosky, zväzok, zásnuby. Áno, takže don't worry. Vy, ktorí čakáte na lásku, vy, ktorí chcete lásku, a bude. Bude to ten jeden, ten pravý. A na celý život. Vy, ktorí sa vrátite späť k tejto láske, ktorú už poznáte, alebo čakáte rozhovor, alebo niečo také s touto láskou, tam sa to zmení. Čaká vás nejaké romantické gesto, niečo romantické a veľké šťastie. Čaká vás veľké šťastie. Toto video nemusí byť ani dlhé, pretože ja si myslím, že vám vyšli tak nádherné karty, tak krásne veci, že vám to stačí. Že vám to úplne stačí. To len proste prijať, byť vo v tom, že áno, bude to a proste bude to. Čo ešte pre znamenie Panna a maj 2023, znamenie Panna a maj 2023. Máme tu ochrana. Ste chránení, ste veľmi chránení. Je to znamenie Baran. Máte vydržať. Žiadostivosť, spiritualita, zdravie. Zdraví budete. Vyhnať negativitu. Vyhnáte negativitu. A tam nastane to liečenie a planéta Mars. Nastane, vyhnáte negativitu a nastane liečenie. Nastane liečenie. Niečo spirituálne. A zdravie. Čo sa týka zdravia, bude super. A ďalej tu máme plodnosť. Takže vy, ktorí chcete babetko, je tu šanca. Vy, ktorí nie, pani, dávajte si pozor. Máme tu melón a máme tu rúžičku. Vďačnosť. Máme tu znamenie blíženci. Takže budete vďační za všetko asi, za všetkých tých 10 pentaklov a za to všetko budete veľmi vďační. Budete veľa pracovať, robiť, ako, nie že veľa pracovať, tak, že si poviete, že zase musím veľa pracovať, veľa do práce chodím, tak, aby som dačo mala. Nie, toto je také pracovanie, že radosť toho budete mať, áno. Budete vďační. A chránení ste, aj čo sa týka vášho zdravia, aj tak. Skvelé. Čo ešte pre pani? Znamenie Panna. A máme tu regenerácia, takže zdravie, regenerácia. A je to estragon. Že zdravie, regenerácia, šťastie, znova, happiness. Však to ste mali toto. Majoránka. A blíženci zase. Máme lev. Lev, blíženci, blíženci. Baran sa mi zdá, áno. A škorpión. Dôverovať. Bazálka. Skúste viac dôverovať tomu a očistenie. Vy budete očistení, čo sa týka negatívnej energie, lebo táto karta mi sedí s touto kartou. Lebo tu píše očistenie, vyhnanie negatívnej energie, a zdravie a to všetko, proste budete očistení. Takže nemajte starosti, skúste viac dôverovať, pretože vás čakajú, pani, nádherné chvíle, plné úspechu, šťastia a radosti, keď budete mať obrovskú radosť. Takže ja mám radosť takisto. Veľmi sa teším a dali ste mi trochu dobrej nalady do môjho negatívneho dňa. Takže urobili ste mi radosť s týmto výkladom, že tak vám to vyšlo. Proste mám trochu svetla v sebe. Takže ďakujem vám a želám vám krásny deň a my sa uvidíme neskôr pri ďalších videách. Pa!